zdravíme vás. Máme pondelok 17. júna a dnes sme po týždni voľna konečne v práci. Teraz sa chystáme niečo vymyslieť, lebo ťahať to do kopca je ešte ťažké, je veľké blato, takže tadiaľ to by sme mohli nejako prejsť, no a tam už pokračuje ďalšia cesta. Z tohto kraja zober! Treba nám trošku zeme nahrnúť tu do tohto miesta, lebo tam je to vymité. No a tu je všade bažina, potok. Dúfam, že tuto nebude meko, lebo tadiaľ to potrebujeme ísť do hora. No a vyhneme sa tým zhruba 200 metrovému úseku plného blata. Teraz už asi nevycúva. Dobre, poď. Takže sa ide otočiť a vyjde potom predkom. Dúfam, že tu sa to neprepadne, že tu nezapadneme, lebo tečie tady voda. Z hora tečie potok. No, cesta hotová. Dúfam, že to pôjde dobre a zjednoduší sa tým naša práca, lebo do toho kopca by to bolo ako za trest. Tam sú akurát pníky, že tamto bude asi problém. No. Ak to nepôjde stade, vyrúbem aj tohto hraba a budeme chodiť stadialto. Thank you.
Ať to pôjde. Dobré. To je to dobre. Zaďal by traktor nevyšiel už. To je ten pník, ktorý robí problém pri prejazde. Začína dotieravý hmyz otravovať. V tomto mieste boli také vývraty. No a plus nejaké konáre z tých osík, ktoré som púšťal. Otec chodí rýchle. Yeah.
dopredu. Tuto by sme tie vývraty mali. Tu máme ešte dva kusy. Ale tam hore sa mi niečo zavesilo. Keď to trošku vyschne, bude to oveľa lepšie. V podstate ešte včera pršalo. No a ja teraz idem vyrúbať nejakú jelšu. Mm-hmm.
dobré. Ešte stiahnem aj túto osiku a potom ich rozrežem na polovičku. Pred chvíľkou sme ťahali tie tri stromy z tohto miesta. No a teraz som ich zapal po spodnej ceste. Traktor stojí už vpredu. Tu sa nedá prísť traktorom, lebo tu v tomto mieste je úzká cesta a tam je tak podmytá cesta. Ale ešte tu budem mať na jedno zapnutie a bude stačiť. Ďakujeme za sledovanie, ahojte.